Prehľad s nadhľadom je podcast CVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Pondelok domovina. Spolupráca na teraz nebude. Hegerovi demokrati sa nedohodli so žiadnou stranou, i keď rokovali so stranami Modrý, Európske Slovensko, Most Híd, Maďarské fórum, Občiansky demokrati zo Slovenska, Za regióny, Rómska koalícia, Demokratická strana. No, kto sa teraz čuduje, nemá veľký zmysel pre realitu. Plán obnovy je ešte v horšom stave, než som si myslel, tvrdí Ódor. Pracujú so scenárom B a C. Plán obnovy je už dlhé mesiace pod paľbou kritiky a aj nový premiér Ódor priznáva, že takýto stav nečakal. Tak si počkajme na volebné billboardy politických strán bývalej vládnej koalície, čo na nich budú sľubovať tento raz. Lepšie počasie? No, lebo iné asi ani nemôžu, profesionáli akýsi. Pondelok zahraničie. Biden naznačil, že vzťahy medzi USA a Čínou by sa mohli čoskoro zlepšiť. Americký prezident Joe Biden uviedol, že vzťahy medzi Washingtonom a Pekingom by sa mohli čoskoro zlepšiť. Napätie medzi oboma krajinami sa vyostrilo začiatkom roka po zostrelení čínskeho údajne špionážneho balóna nad Spojenými štátmi. Tieto veci sú medzi USA a Čínou, pretože je tu nesmierna konkurencia a hovorí sa, že vzťahy sa vždy vyostria, keď jeden hegemón odchádza a druhý, nový, prichádza. Ukrajinci dostanú stíhačky F-16. Amerikáni dovolili spojencom, aby im dodali zo pár starých šuniek, aby si Rusi mohli testovať svoje nové druhy rakiet. Tu treba spomenúť výcvik pilotov a samozrejme bude chvíľu trvať, kým budú stroje dodané. Ale počiarknuté a spočítané, Európa sa stáva zraniteľnejšou, vojna môže naďalej eskalovať a výrobcovia zbraní nestíhajú zarábať. Hurá, zabíjanie pokračuje. Počul tu niekto o akýchsi diplomatických snahách o urovnanie konfliktu? Ak áno, napíšte mi, toto mi teda naozaj ušlo. Jeden z internetu. Keď zaviala červená vlajka nad Berlínom, bol pokoj 70 rokov. Keď zaveje nad Washingtonom, možno bude aj dlhšie. Útorok domovina. Politické strany vnímajú mimoriadne zvýšenie dôchodkov od 1. júla 2023 rôzne. Parlamentné hnutie Oľano schválenie novely víta. Toto je konkrétna pomoc ľuďom, toto je skutočná sociálna demokracia. Štát musí byť v ťažkých časoch schopný pomôcť tým najslabším, medzi ktorých seniori určite patria. Každý z nich bude mať o vyše 10% vyšší dôchodok už od júla, aby sa mohol ľahšie vyrovnať s drastickým zdražovaním, vyhlásil líder mimoparlamentnej strany Hlas SD Peter Pellegrini. To, že bol zákon schválený aj hlasmi bývalej vládnej koalície, Fico prikladá aktuálne nízkym volebným preferenciám týchto strán. Teraz, keď sa všetci motajú okolo 5% a s hanbou skončili s vládnutím, budú sa predbiehať v schvaľovaní akýchkoľvek sociálnych opatrení, uviedol Fico. My sme mysleli, že úradníckou vládou sa rozhadzovanie skončilo, ale vlastne, keď budú dôchodky vyššie, bude aj zdanenie týchto dôchodkov výhodnejšie pre štát. Či? Ropa pre Slovensko dražie, Slovnaft a MOL pristúpili na tvrdé podmienky Chorvátov. Viac pýta aj Ukrajina. Slovnaft upozornil v úvode roka, že chorvátska spoločnosť Janaf významne zvýšila tranzitné poplatky ropy cez ich územie. Problémom bolo aj to, že na prepravu ropy mali s chorvátskou stranou uzavretú len krátkodobú zmluvu. Teraz nastali posuny. Má tomu slovenský spotrebiteľ rozumieť, akože posuny rovná sa zvýšené poplatky a tým pádom aj cena? Toto sme naozaj chceli? Slovenskí hokejisti nepostúpili do štvrťfinále 86. majstrovstiev sveta. V útorok neskoro večer o tom rozhodol záverečný zápas B skupiny v Rige, v ktorom domáci Lotyši remizovali s dovtedy suverénnymi Švajčiarmi v riadnom čase 3-3 a potom aj vyhrali v predĺžení 4-3. Hneď začali debaty, či by sa to stalo, keby sme angažovali hokejistov z ruskej KHL. Kto za to môže a prečo sme pápežskejší ako pápež? Útorok zahraničie. Ruská Belgorodská oblasť na hraniciach s Ukrajinou sa stala dejiskom ozbrojených stretov, ktoré podľa ruských úradov vyvolal vpád ukrajinských sabotážnych skupín. Ukrajina poprela, že by mala s udalosťami v Belgorodskej oblasti čokoľvek spoločne a uviedla, že za nimi stoja ruskí partizáni, mimochodom vyzbrojení americkými zbraňami. Do oblasti podľa médií prenikli oddiely ruských dobrovoľníkov bojujúcich na strane Ukrajiny. Tomu už dnes neverí nikto, ale ako sa hovorí, treba zatlkať, zatlkať a zatlkať. Pravda vo vojne, ako je známe, zomiera prvá.
Do zoskupenia BRICS sa hlási ďalších 30 krajín. Ku zakladateľom, teda Brazílii, Rusku, Indii, Číne a Južnej Afrike, pribudnú s najväčšou pravdepodobnosťou ďalší členovia, a to je dobrá správa vzhľadom na situáciu, že USA a ich vazali chcú Čínu a jej spojencov neustále spomaľovať. Pritom si sami robia zle, ale to obyvatelia v závoji drogového dymu a nevzdelanosti asi nevidia. Streda domovina. Ráno otriasla Slovenskom informácia o smrti herca Dana Heribana. Neviem ako vy, ale ja som sa v novinových článkoch veľa nedozvedel o príčine úmrtia tohto talentovaného herca a hudobníka. Ale to je naša prítomnosť zahmlievať a o možných neblahých následkoch očkovania neinformovať. Šíri sa nám po svete totiž nová choroba. Jej názov je náhle zomrel. Všetci si začínajú zvykať, že sa to proste deje, a to i u mladých ľudí. Jednoducho to tak je. Žiadne otázky, žiadne súvislosti, žiadne dôkladné vyšetrovanie. Zomrel náhle a bodka. Prvá bodka, druhá bodka, tretia bodka, štvrtá bodka. Poslanci Národnej rady Slovenskej republiky začali 15. deň aktuálnej schôdze diskusiou o návrhu na zakotvenie práva na používanie hotovosti do ústavy. Štvrtok má byť posledným rokovacím dňom 90. schôdze parlamentu. Elektronické peniaze prídu, či sa nám to páči alebo nie. O tom je vlastne už rozhodnuté, ale divadielko pokračuje. Julius Jakab končí ako vedúci úradu vlády. Jeho náhradníkom má byť Michal Luciak. Michal Luciak je poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. Kandidoval za Remišovej stranu Za ľudí, potom spolu s Kolíkovou odišiel do Sasky. A práve toto asi nevie prehltnúť pani Remišová, ktorá napísala: vláda pani prezidentky je v skutočnosti vláda Sasky, PS a KDH. Dať do jednej z najdôležitejších funkcií za vedúceho úradu vlády súčasného aktívneho poslanca strany Saska je všetko iné, len nie nepolitická vláda odborníkov. Ťažko sa takáto vláda môže uchádzať o dôveru parlamentu, keď ide o vládu riadenú úzkou skupinkou politikov. A bodka. Časopis Zem a vek oslavoval 10 rokov od vzniku. Záznam je na stránke aj v Telegrame a aj na YouTube. Streda zahraničie. Hostujúci ruský premiér Michal Mišustin sa v útorok zúčastnil na podnikateľskom fóre na vysokej úrovni v Šanghaji a vyjadril očakávanie, že bilaterálny obchod medzi Čínou a Ruskom by mohol v tomto roku dosiahnuť 200 miliárd dolárov a spolupráca sa rozšíri aj mimo tradičných oblastí. Na jednej strane Rusko pod sankciami Západu zrýchlilo tempo ekonomickej transformácie smerom na východ. Na druhej strane obrovský trh a rýchle hospodárske oživenie Číny urobia lukratívnou aj pre svet. A Rusko nie je teda výnimkou. Povedal v útorok pre Global Times Li Xin, riaditeľ Centra pre ruské a stredoázijské štúdie na Šanghajskom inštitúte pre medzinárodné štúdie. Cieľ rastu je dobre dosiahnuteľný, ak si obe krajiny udržia obchodnú dynamiku od začiatku roka 2023, poznamenal Li. Putin o dedolarizácii svetového hospodárstva. V medzinárodnej finančnej sfére dochádza k zásadným zmenám a ja by som chcel s uspokojením konštatovať, že Rusko sa dokázalo nielen prispôsobiť, ale aj stať sa jedným z lídrov týchto procesov. Sme na ceste k zníženiu podielu mien z nepriateľených krajín vo vzájomných zúčtovaniach a máme v úmysle ešte aktívnejšie spolupracovať s partnermi na celom svete a v rámci EURASES. Vrátane úplného prechodu na národné meny. Mnohé ďalšie rýchlo rastúce ekonomiky na celom svete, vrátane Číny, Indie a Latinskej Ameriky, prechádzajú pri zúčtovaní zahraničného obchodu na používanie národných mien. Ukrajinský minister zahraničných vecí Dmytro Kuleba vyzval africké krajiny, aby upustili od svojho postoja neutrality voči vojne jeho krajiny s Ruskom. Mnohé africké krajiny sa stále odmietajú postaviť na jednu zo strán v tomto európskom konflikte, pričom viaceré z nich sa zdržali hlasovania na valnom zhromaždení OSN, ktoré odsúdilo ruskú inváziu. Orbánove slová, ktoré vyvolali veľký rozruch. Môj postoj je taký, že pri pohľade na realitu, čísla, situáciu, skutočnosť, že NATO nie je pripravené vyslať vojska, je jasné. Na bojisku nemôže dojsť k víťazstvu úbohých Ukrajincov. To je môj postoj, povedal pre agentúru Bloomberg maďarský premiér Viktor Orbán. Pravda pravdúca a tu netreba komentovať. Zomrela speváčka Tina Turner. Pustil som si pesničku Simply the Best. Našiel som na internete. Predstavte si, že máte miliardový zbrojný priemysel a žiadnu vojnu. Je to ako miliardový farmaceutický priemysel bez chorých ľudí. Štvrtok domovina. Podľa prieskumu PS dohnalo hlas.
a čuduje sa niekto? Strana Smer SD spochybňuje vyšetrovanie vraždy novinára Jana Kuciaka. Polícia podľa nej sa nezaoberala podozreniami o možnom zapojení daňových podvodníkov, o ktorých Kuciak písal. Predseda strany a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Robert Fico a člen predsedníctva Robert Kaliňák o tom informovali na štvrtkovej tlačovej konferencii. Aj vrah Andruško bol napojený priamo svojim živobytím na skupiny okolo DPH. Tie skupiny sa zhodujú aj s niektorými menami dnešných kajúcnikov, konštatoval Kaliňák. Fico poukázal tiež na prepojenie viacerých káuz na špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica. NAKA začala trestné stíhanie pre kúpu vrtuľníka Leonardo. Kúpilo ho ministerstvo vnútra za 13,5 milióna eur bez verejnej súťaže. Čudné, oni môžu? A kto sú oni? A kto im pomáha? Ich ľudia? A kto sú ich ľudia? A stačilo, na otázky tu je NAKA. Na Slovensku hrozí obmedzenie vysielania všetkých českých televíznych staníc, ktoré v krajine roky neplatia licenčné poplatky, píšu Lidovky.cz. Vypnutie by malo postihnúť najmä Primu a Českú televíziu. Nova sa zo slovenského trhu stiahla v roku 2017. Že som si to nevšimol. Štvrtok zahraničie. Moskva príjmy z vývozu čierneho zlata zvyšuje. Príjmy Ruska z vývozu ropy sa v marci a apríli zotavili z úrovní z januára a februára a dosiahli najvyššiu úroveň od novembra minulého roka. Vyplýva to z analýzy, ktorú zverejnilo nezávislé fínske centrum pre výskum energie a čistého vzduchu. Očakáva sa pri tom, že Moskva bude schopná príjmy z predaja ropy ďalej zvyšovať, uviedol server americkej televízie CNBC. Biznis je biznis. Show must go on. Piatok, domovina. Policajti si objednali obed a kuriér, ktorý im ho doniesol, nafúkal. Zobrali mu vodičák. Tu končí sranda, ale teraz vážne. Pčolinský vypenil v parlamente. Pán poslanec, oslovil Pročka. Chcem vás len upozorniť, že pokiaľ neprestanete narúšať priebeh schôze, čo robíte celý čas to robíte, vykážem vás z rokovacej sály. To vám hovorím úplne vážne. Mám vás plné zuby za 3 roky. Ak máte problém so sebaovládaním, zabezpečím vám Lexaurin. Takéto debatky za peniaze daňových poplatníkov prebiehali v parlamente posledný deň jeho zasadnutia. SNS, Demokratia a Aliancia sú tri strany, ktoré by sa podľa najnovších prieskumov nedostali v najbližších voľbách do parlamentu. Teda zatiaľ uvidíme neskôr, či tieto prieskumy budú prechádzať nejakými zmenami. Boris Kolár zvolal mimoriadnu schôdzu parlamentu na pondelok. V piatok sa ten chaos v parlamente nedal ukočírovať. Ceny stavebných prác na Slovensku stúpli medziročne o 14%. Idú hore ceny všetkých komodít a služieb. Prečo by teda nešli hore ceny za stavebné práce? Aj ceny lístkov v bratislavskej NHD stúpnu od júla o 20%, oznámil to Valo. Ešte o iných cenách poplatkoch z internetu. Miláno, pokuta pri jazde mestskou dopravou bez lístka 40 eur, Praha 63 eur, Budapešť 67 eur, Bratislava 111,10 eur. Sme svetoví aj bez metra. Piatok zahraničie. Európska komisia v piatok uzavrela revidovanú dohodu s konzorciom BioNTech-Pfizer, ktorá má lepšie reagovať na meniace sa potreby členských krajín pri dodávkach vakcín proti ochoreniu COVID-19. Najnovšia verzia vakcín bude ešte dostupnejšia v prípade potreby. Tak teda obchodníci so smrťou sa nedajú odradiť. Kanadské ministerstvo obrany v piatok potvrdilo, že plánuje Ukrajine dodať nový balík vojenskej pomoci vrátane rakiet vzduch-vzduch typu AIM-9. Ukrajina podľa najnovších informácií nemá už vojakov, ale techniku jej dodávajú. Kto bude tie rakety odpaľovať? My? Čínsky poslanec Li Chui na ceste do Európy vyzval na okamžité prímerie a odovzdanie dobitých území Rusku, uviedol denník Wall Street Journal. Rozumné myšlienky počúvame poskromne, väčšinou prichádzajú z Ázie. Wagnerovci sa údajne začali sťahovať z Bachmutu. Ktorým smerom nikto nevie, ale sú tu signály, že táto informácia je aj tak kačica. Tak uvidíme. Kač, kač. Piatkový program pápeža Františka sa mení kvôli horúčke. Vojna na Ukrajine je hlavným dôvodom poklesu nemeckej ekonomiky, teda nie samovražedná finančná ani materiálna pomoc Ukrajine, ktorá je úplne zbytočná a devastačná pre ekonomiky členských krajín EÚ? Sobota, domovina. V obci Huty na Liptove namerali v noci zo soboty na nedeľu minusové teploty. Vo výške 2 metre nad povrchom tam bolo minus 0,3 stupňa Celzia.
tak teda nielen medziľudské vzťahy sa ochladzujú. Našli sme na internete. Nielen, že sa dezinformácie nekontrolovane šíria, oni sa ešte naviac nekontrolovane stávajú pravdou. Sobota zahraničie. Rusko predložilo najmenej 6 podmienok na urovnanie vojnového konfliktu s Ukrajinou. Podľa námestníka ruského ministra zahraničných vecí Michaila Galuzina sa Ukrajina v prvom rade bude musieť zdať svojho vstupu do EÚ a NATO. Ukrajina tieto požiadavky odmietla a predložila svoje protipodmienky. Informovala o tom v sobotu stanica Rádio Sloboda. Galuzin v rozhovore pre ruskú štátnu tlačovú agentúru TASS ako podmienku pre nastolenie mieru uviedol, že Ukrajina musí prestať klásť odpor ruskej armáde a v záujme urovnania konfliktu s Ruskom musí odmietnúť dodávky západných zbraní. Na dosiahnutie komplexného, spravodlivého a trvalého mieru sa Ukrajina musí vzdať aj vstupu do NATO a Európskej únie, vrátiť sa k neutrálnemu statusu nezúčastnenej krajiny a uznať novú územnú realitu, ktorá vznikla v dôsledku práva národov na seba určenie. Námestník šéfa ruskej diplomacie dodal, že ochrana práv po rusky hovoriacich občanov a národnostných menšín je tiež dôležitým prvkom na dosiahnutie mieru. Status ruštiny ako štátneho jazyka musí byť zakotvený na legislatívnej úrovni, zdôraznil Galuzin s tým, že Ukrajina musí zaručiť rešpektovanie základných ľudských práv, vrátane práva na slobodu vierovyznania. Poradca vedúceho ukrajinskej prezidentskej kancelárie Michailo Podoľak v reakcii na Galuzinom formulované požiadavky Ruska uviedol, že skôr potvrdzujú právnu i faktickú nesvojprávnosť ruského vedenia. A my si myslíme, že potvrdzujú slabú geopolitickú orientáciu ukrajinského vedenia, i keď na konci dňa vieme, že táto orientácia je celkom dobre platená, a to v dolároch. Nedeľa domovina. Generál Jozef Viktorin reaguje na udalosti minulých dní. Túto vládnu garnitúru na čele s prezidentkou treba vymeniť. Viktorin reaguje na vyjadrenia Vladimíra Šuchu, zástupcu Európskej komisie na Slovensku. Neušla mu ani televízna diskusia s prezidentkou, po ktorej skonštatoval, že prezidentka neznesie iný názor ako ten svoj. Nakoniec generál konštatuje, že médiá tu len ukazujú, čo vedia najlepšie. Servilnosť, jednostrannosť v prospech svojich idolov a hlavne neobjektívnosť. My sa pýtame, kde je samocenzúra redaktorov našich médií? To fakt sú schopní všetkého za judášsky groš? Nedeľa zahraničie. Časopis Economist uskutočnil 8-hodinový rozhovor s bývalým americkým ministrom zahraničných vecí Henrym Kissingerom, počas ktorého okrem iného povedal, osud ľudstva závisí od toho, či Amerika a Čína dokážu spolu vychádzať. Je to veľavravné a niečo dodať. Čínske prvé dopravné lietadlo domácej výroby s typovým označením C-919 v nedeľu absolvovalo svoj prvý komerčný let zo Šangaja do Pekingu. Stroj vyrobený štátnou spoločnosťou Comac má podľa spravodajskej stanice BBC konkurovať strojom ako Boeing 737 či Airbus A320. A kritikom, ktorých sa na internete objavili desiatky, pripomíname, že čínske rýchlovlaky naozaj fungujú. Čína vyrába vyše 20 druhov elektrických automobilov a úspešne ich vyváža do USA, Austrálie a do niektorých európskych krajín. A nakoniec je tu fakt, že Čína vo vesmíre buduje vlastnú vedeckú vesmírnu stanicu. A bodka. Nakoniec niečo z internetu. Stručný výkladový politický slovník. Správny výklad slov a výrazov. Celý civilizovaný svet v preklade znamená všetky kolónie USA. Globálne civilizačné hodnoty rovná sa podmienky vazalstva pod nadvládou USA. Demokracia rovná sa moc anglosasov nad vládou v krajine. Máme demokraciu? Znamená, všetka moc tu patrí anglosasom. Nemáte demokraciu? Znamená, máte prírodné zdroje a nerastné suroviny, ktoré anglosasovia považujú za svoje. Máte totalitu, znamená, máte niečo, čo anglosasovia považujú za svoje a vy im to odmietnete odovzdať. Porušujete ľudské práva, rovná sa porušujete práva anglosasov, vziať vám to, čo považujú za svoje. Bojujeme za ľudské práva, znamená, bojujeme za práva anglosasov zabíjať tých, ktorí im vzdorujú. Rusko ohrozuje celú civilizovanú komunitu, rovná sa, Rusko sa odmietlo stať kolóniou USA. Celý civilizovaný svet je proti Rusku. Znamená, všetky kolónie USA musia byť poslušne v postavení proti Rusku v záujme USA.
Nedeľné televízne debaty sa niesli v protificovskom duchu. Za perlu všetkého považujem vyhlásenie najlepšieho kaderníka medzi obuvníkmi Sulíkovho zaťa, že ak Fico vyhrá, toto leto bolo posledné slobodné leto na Slovensku. Naozaj politologická úvaha hodná atomového fyzika. Mimochodom vieme, že autor mal problémy s diplomom, respektíve s diplomovečkou. A to je na dnes všetko. Lúči sa s vami politológ bez diplomu, veď ani tí, čo práve skončili, nemali diplomy. A aha, vydržalo im to 3 roky. Do počutia o týždeň.